Na toto video ideme zase to ukázať, už to vyzerá lepšie. Zakývaj, keď si pozriem ich. Už to vyzerá lepšie, oveľa už. Už to oveľa lepšie vyzerá moc, ale... Ja, keď vám to ukážem, to, čo som včera ukazoval, tak... Bože, čo? Dobrý. OK. Poď sem. Dvorečko. Hej, tak to už vyzerá. Čo víš? Hej, tak to už vyzerá. Uličák už vyzerá. Už tam je jama. A tu. Luky, poď sem, tam nechoď. Luky, nechoď tam. Lila, poď sem, poď. Tak to vyzerá. Tak to vyzerá. More. Jak vyzerá? Ako už ľudia, včera tu ešte bola, už tu není. More. To ona, lebo... A to robí... Aký to tu je. Aha. Tursat. Jak to vyzerá? Či jasne ťažké to už bude. Kámo, to čo je? Tak to keď budem večer venčiť psa, tak to bude žužala búžo. To čo je? Za 5 dní za 4 dní spravil toto. Tak rýchlo spravil s kamionom. Za 4 dní. Lila, poď sem, poď. Lila, poď sem. Lila, poď sem. Poď. Dal poslúchaš, vidíš. A on sa doma vysel. Ľudia, prepáč. Nevadí, je ďaleko. Ľudia, sorry, že teraz nevydávam Fortnite. Lebo natáčam teraz začal toto. Vyzúle pekne. Čo je? Bunker. Čo? Lila, poď sem! Poď sem, ty čialoko. Poď sem. Lila, sem poď. Kámo, to jak už vyzerá. Kámo, to je taká malá. Lila, tam nechoď. Kámo, tuto je už značené. Lila, tam nechoď. To spadneš. Kámo. To vyzerá. Za 4 dní, aby toto celé spravil. Čo? Ja sa keď už toto, to už to pôjde preč, kamene. Lila, čak, zavolajú sem. Kámo, toto, aby to bolo už. Ja si pamätám, včera sme liezli na toto, a to bolo tuto, a už tam to dalo. Ja, že to dá niekde sem, ale on to dá hen tam. Kámo. Ale dobre, to je dá. Aj. Ľudia, dneska ľudia dve už vydaja. Dneska, lebo mám dneska čas. Čiže je tam nejaká fúka. Pes furt sem behá, včera. Beha Lila, hej, Lila. Lila, nie, že dosieš. Čo? Lila, nechoď tam. Kámo, ale Lila, tam nechoď, tam môžeš ísť. Ona furt... Aha, ona to takhle slúbi, joj. Takýto pras vidíš? Ukáž, kde? Takýto pras bol na krbu. Tuto daj, takto. A tamto nehaj. Lila, poď. Lila, ľudia dneska vyjdú 2 videá od
včera ja som chcel už dávno dávať 2 videá, lebo... Lila, hej, Lila, chodám, hej tam, poď. Lilka, poď sem, poď. Včera som mal čas. Lila, poď sem, to je... Jaj, bože, jak sa príde? Lila, poď sem. Ona bude celá špinavá. Bože, sem poď, Lila, sem poď. Ale na mě musíš stát. Jestli mám toto, nevidíte se mnou. Tak budem venčiť psa, tak budem natáčať zase. Lila, sem poď. Lila, labužo. Ese uja tu Poď sem, Lila. Uja tu robí. Poď sem, Lila, poď už. Uja tu robí. Lila, poď sem, poď sem. Lila, poď sem, poď. Lila. Ale krič po nej. Mám taký kamene, to keby spadne niekto. Nechcel by som. Kámo, to čo tu robí? Ale dobre. Udiahnem to, tam čo robí teraz, tak to na ďalšom dneska videu bude. Lila, sem poď! Lila! Kde to dneska bude na ďalšom videu. To dneska bude na ďalšom videu, čo to robil tú jamu. To bude večer, Lila, bude. Poď sem, poď. Kde to bude večer, vydám video. Poď sem, Lila, poď sem. Kámo, ideš. Teraz pekne som. Joj, ty si. Nezranila sa. Nerob. Lila, poď. Ideme sem, ideme, Lila, poď. To dneska vám ukážem večer. Dneska večer vám to ukážem, ľudia. To vyzerá. Žažula, púžu. Dobrý deň. Pre toto video by to bolo všetko. Nezabudnite na like, odber a čus. Dneska zajtra vyjde nové video. Čus.